Všetkých si vás dovolím privítať na pôde Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a konkrétne štátneho archívu v Trnave. Som rada, že ste prijali naše pozvanie a že sme si vyhradili dnešný deň oslavám 150. výročia dobrovoľného hasičského zboru v Trnave. Nachádzate sa v budove štátneho archívu. Poviem len toľko, že v tejto budove, v ktorej sa momentálne nachádzate, je uložených 6 kilometrov archívnych dokumentov z histórie Trnavy. A ako už bolo spomenuté aj na radnici, ten najdôležitejší dokument, ku ktorému sa všetci Trnavčania stále hrdo hlásime, a síce listina, ktorou bolo mesto Trnava povýšené na slobodné kráľovské mesto v roku 1238. Jej originál sa nachádza a je uložený u nás. V podstate máme uložené tu archívne dokumenty od roku 1238 až do súčasnosti. Medzi tými archívnymi dokumentmi svoje, a poviem, významné postavenie má aj archívny fond dobrovoľného hasičského zboru v Trnave, ale o tom vám trošku porozprávam pri vernisáži výstavy. Zatiaľ dovoľte, aby som odovzdala slovo aj tu prítomným duchovným bratovi Filipovi a nasledovalo by najskôr posvetenie novej hasičskej zástavy. Tak začneme teda v mene Božom. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je korunou všetkých svätých, a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milované sestry a bratia, prišli sme sa teraz tu na obrad požehnania tejto zástavy, vďaka ktorej skrze svätého Floriána budeme uctievať v podstate verejnou úctou. Ostávajte v pokoji. Bohu ďakujem. Ostávajte v pokoji, lebo predpokladám, že aj tu prítomná Julia, vedúca tohoto zariadenia, nám ponúkne pohár sektu. Zle uvažujem? Vám ponúkneme samozrejme, ale ešte by sme si predtým, ak dovolíte, išli aspoň v krátkosti pozrieť tú výstavu a potom by sme sa teda presunuli na ten ďalší pohár sektu. V poslednej rade sa predstavím, som Daniel Haraga, som veliteľom dobrovoľnej požiarnej ochrany v Trnave. Taká moja najlepšia vec zo zásahu je teda, sme boli na záplavách, teda zatopené domy, baráky, tam sme pomáhali ľuďom v núdzi,
že to je taký môj prvý výjazd, taký reálny. Pomáha vám nejak viera pri tejto činnosti? Viete čo, určitá viera musí byť, lebo bez viery, bez odhodlania by sme tam nemohli vstupovať do takých vecí a určitá viera musí byť. A kto je tým našim orodovníkom? Našim patronom je svätý Florián, bol to legionár, bol to vojak, ktorý tiež bol odhodlaný pomáhať druhým ľuďom, zachraňovať v núdzi, majetky, byty, ľudí. Čiže je to náš taký patron, ktorého si veľmi ceníme a máme ho radi. Dám slovo pánovi Šugovi, lebo dneska sa to všetko točí o dobrovoľnej požiarnej ochrane. I keď, jak sme sa dneska aj dozvedeli z prezentácie pána magistra Roháča, to meno nám znelo už pri tom, keď sme začali spracovávať tento deň, lebo pán magister Roháč, pokiaľ išiel do hĺbky, zistil, že našiel tam svojich predkov, myslím, že svojho pradetka. Ak to tak nie je, tak nech ma opraví, ale hej. Je to rodiny, to je bratom. Tak dobre, je to z rodiny, takže našiel svojich predkov. A znovu podotýkam na to, že nebyť dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorej oslavujeme dneska 150. výročie, tak nie je ani nás profesionálov. Čiže v 50. rokoch, v druhej polovici 50. rokov vznikol verejný požiarny útvar. Ja týmto zdvíham pomyselnú čašu vína na ďalší rozvoj dobrovoľnej požiarnej ochrany nielen na Slovensku, ale teda hlavne tu v Trnave. A odovzdávam slovo predsedovi dobrovoľnej požiarnej ochrany, pánovi Miroslavovi Šugovi. Ďakujem. No som veľmi rád, že sa môžeme takto všetci poďakovať tým našim predchodcom, ktorí túto organizáciu založili pred tými 150 rokmi. Pred chvíľu sa ma pani z televízie pýtala, že aký mám vzťah k hasičstvu. No je to asi dedičné. Otec bol hasič 30 rokov, od toho 52. jak vznikol profesionálny verejný požiarny útvar. A ja ako chlapec, 5-6 ročný som večer nosieval vždy večer v kondvičke nejakú bielu kávu, masný chleba, to vtedy bolo zvykom. Takže už aj tých starých pánov, čo sú na týchto fotografiách z tých 50. rokov, 60. ešte si ich pamätám. Od roku 1974 som sa stal profesionálnym hasičom, kde som si odslúžil 30 rokov. Teraz už som 10 rokov na výsluhovom dôchodku, ale 10 rokov pokračujem v tejto dobrovoľnej požiarnej ochrane so skvelými ľuďmi. Robota sa darí raz viac, raz menej, ale darí sa, sme tu. Krásna oslava, tak tí naši zakladatelia sa za nás, myslím, nemusia hanbiť. Pripíjam na ich zdravie aj na vaše. A na záver iba taká bodka odo mňa ako od archivárky. Ak vás môžem trochu poprosiť? Od nás, od trnavských archivárov, venujeme trnavským hasičom, a to nielen dobrovoľným, ale aj profesionálnym. Toto sladké pokušenie. Mala by to byť replika prilby z prvej Československej republiky. A mala by to byť prilba teda veliteľa. Určite tam nejaké nezrovnalosti možno budú, ale dúfam, že bude aspoň chutiť. Takže nech sa páči, ponúknite sa a nasleduje